Ahojte ľudia, moje meno je Kickman TV a ja vás vítam u nového videa. Dneska to bude z videa Istanbul.io a užite si video. Sme tu, sme aj v hre a kdyby nevedeli, o čo sa tu jedná, tak uvidíte to za chvíľu. Vidíte, toto musíte napríklad všetko ješe na zemi, aj húsenice tie musíte zjesť, nie, ako sa to volá. Už napríklad tohto tuto ideme zabiť, kúkajte. Lebo trošku, jo, dobre, trošku sme mu odrizli. Dobre, toto spapáme, pokiaľ sa dá, nie, bude to veľmi veľké. Teba, jeba, joj. Nie jeba, ale teba. Prepáčte za to. Všetkým mojim spolužiakom dlžím veľmi veľkú prepáč, lebo nepoviem prečo. Niektorí myslia, že som blbec a niektorí si myslia, že som blbec. Ja neviem prečo, no ale nevácham tak. Dobre, a sme ako druhý v poradí, takže to je celkom dobré. Ešte musíme, takže som už teraz ako tretí, takže tohto toto zabijeme, dobre, aj teba, dobre, som ako druhý teraz, ahoj, kámo, ty si ma zožral, si zlý, dobre, a sme ako druhý v tabuľke, čo je také dobre, aha, to budeme ešte trošku dlhší, myslím, a počkajte, to som ešte dobre nezjedol, dobre, takto, teraz vám takto krásne spapám. Sme ako v tretí, bože. O tohto musíme krásne teraz rozsekať. A ideme papať. Dobre, sme ako druhý v poradí, treba ideme... Ježiš, prečo som to musel teraz vyslovovať? Ja som debil. Prepáčte. Ideme ďalej, proste ja sa neviem zdržiavať s týmito blbostiami, ale nechám to tak. Teba ešte trošku rozseknem. Poď, už musíme rozseknúť nejako, poď, hýbaj, poď, dáme. Jej, dobre, tady sme. Čau. Iba tak, no prosím, iba tak toto, rizlík pekne. Ahoj, ty si ma trošku rozsekol, hej. Jej, pýta to, díky, aj teba som to trošku rozpýtal, a teba. Ježiš, som taký dobrý killer. Kto nevie, čo je killer, je zabiják. A bum, dobre ja. Dobre, tak toto ešte trošku rozsekneme, aspoň trochu. Toto spapáme pekne. Aj toto. Som ako v tretí tabulke, čože je dobre. Niekto ja sa byť ako posledný. Jo, dobre, som ako druhý, som druhý, super. A dobre, dajme, no, tak, vírus. Ty si odrízol, tak toto si fakt prehnal, kamoško môj. Tak poď sem, tak. A už to máš. No a som ako posledný v tabuľke, viete, aké je to hrozné? Ježiši. Viete, všetko ešte sa dá. A teba trošku odrízním, hej. Díky, aspoň sa ma trošku nachoval. Niečo to je dievča alebo chlapec, mi to je úplne jedno. Mi to teraz ukradnutie. A že to môžeme spapať. A trošku nás robila v nose. A nie v nose oči. Počkajte, dobre. Dobre, mňami, super, som ako v druhý, dobre. Budem ako prvý v tabuľke na chvíľu, počkajte. Hojo, počkajte, dobre. A budem ako teraz, som ako prvý, počkajte chvíľočku. Takto. Vidíte, som ako prvý s červeným. Kickman TV Killer, super. Super, ľudia, super. Kľudne mi môžete dať like. Super, a teraz ma jak to odrizol, tak ja teraz z teba, hej, kamoško môj. Už nie som ako, dobre, som ako druhý, čože dobre. A nič sa nemôžeme použiť, že? Ach, tohto musíme krásne. My sme ho zabili, super. Aj keď bol v prvej tabuľke. Super. No ako druhý, čože nie je až tak veľmi dobré. Počkajte, ne. Dobre, si ma chcel zabiť, hej? Škoda, dobre. Teba sa to krásne spapáme, hamičky, krásne. Tak. Potom prepáčte, že ja si nebudem natáčať, myslím.
Dobre, mňami. Nedeľu a do piatka budem niekde v tábore s kamošmi, takže veľmi nebudem natáčať. Iba kedy? V sobotu možno napríklad natáčať. Ale dúfam. Pokiaľ mi nedáte nejaký like alebo niečo, tak potom nemôžem byť ďalej youtuber, lebo nemám ani deň odber, ani like, takže skoro. Mám iba 2-1 like. A jeden odber myslím na počítači, ale tam nemôžem sa natáčať, lebo mi tam nedá ani like. Že? Prčíc. To je škoda. Ježiša, už aj ty tu. Ježiši, ľudia, vy ste takí blbí. A myslím Angličani, hej, toto sú Angličani. A toto ma chce jeden rozseknúť, nejaký Einstein. Dobre, tak ty vlastne tu trošku rozseknem. To trošku to odrizneme a ty čo tu? Dobre, jo, toto bude dobre, veľmi. Mňam, ahoj. Iba taký killer. Dobre, super. Jo, super. Ne, no sep, ty si mi ukradol. Tak teraz ja teba rozseknem. A teraz aj teba. Ja som taký dobrý killer. Aj tohto som rozsekol. Kamo GG. Za to mi kľudne môžete dať like. Som až taký dobrý. A ty sa ma chcel odriznúť. No to ti nevyšlo. Bol som ako veľmi dobrý hráč. Prosím ľudia, dajte mi like. Ó, super. Ale prosím vás, dajte mi odber alebo like na počítači, budete môcť v popise videa a dobre. To vám potom dám. Dobre, a poď! A poď teraz, killer. Joj, kam super. Kto ma chce prekonať? Skúsim ma prekonať 673 rekordu. Pokiaľ aj tak mám tam 1000. Ale, no 1570, ale myslím, že ma nikto neporazí. Dobre. Super. Teraz mám nový rekord, takže to je veľmi super. Poď sem, alebo teba zabijeme, aj teba. Tak aspoň ja tiež vás zabijem krásne. Teba takúto krásnu malú húseničku, a my všetko toto vykelíme, aby nemali nič ľudia. Teba toto rozsekneme, a my... A víte, aký sa... Ježiš, som už aká veľká húsenica. Ježiš, no to... Kto vie prekonať moju sliepku? Ja vám mi poviem, hej. Neviem, ale... Nevadí. Je to úplne jedno a zabil som to nejakého hráča, takže super. Teba zabijem trošku, tak som trošku veľmi nezabil. To je úplne jedno a poď. Nie, ty si mal veľmi malý. A to ma môže rozseknúť na konci. No poďte, no poďte. Á, teba, ty nie si taký až dobrý. Tak poď. Hej, super. Teba si to rozseknem. No poď. Vitamín B. Potrebujem vitamín A a B. No, kamo, tak poď. Hami, tak. Aj teba sa to krásne teraz rozseknem. Pokiaľ ti to teraz nebude veľmi vadiť. Dobre, ďakujem vám. A už ma takto rozsekol. A fíha. A ty vole. A to už nie je taká sranda, ľudia. Ježiš, všetko musím teraz toto zjesť. A som ako druhý. A tento dzik tu. No poď, kámoško. Teba sa to veľmi... Ježiši. Už som, dobre, už som vôbec nie som v tabulike, takže mi môžete veľmi dobre dať odber, alebo dislike. Super, ďakujem. Ty kokos. Tak, škoda, no. Dobre. Koľko natáčame? 9 minút 13 a 15 sekúnd. Dobre, tak my to ukončíme na 10, myslím. Viete, nie som až taký veľký youtuber, ale musíme prosím pochopiť niektorí. Je mi rozsekli. Tak 10:30, áno. Tuto. A, aha, doma, či ako sa volá. Tak. Neviem sa čo. Kikomany. Kikomany. Ja že tam budem nejaký normál. Mňam.
zajtra mám... Ježiši. Piatok máme vysvečko a vy môžete mi to napísať do komentárov. Super, poď sem, bráško. Teba sa tu neprajem mať. Dobre, tak ja sa chcem už aj zabiť. Som zvedavý, že koľko mi teraz dáte, no. Tak poďte ma trošku zabiť, teba sa tu trošku rozsekne. Dobre, nerozseknem. No poď sem, kamoško. Teba si tu musím trošku spápať. Ja som dobrý killer. Ale už teraz nie som. Hej, poďte ma zabiť, kto chce. Som zdarma. Ja už nechcem ďalej hrať. Aha, takže dobre, ideme sa keď sa zabijeme, budeme končiť, áno? Poď sem. Ja chcem zomrieť, poď ma Dobre, teba to, počkaj, teba sa dá rozseknúť? Nie, kámo. Prosím ťa, zabij ma, prosím. Zabij ma, prosím. No počkaj, kámoško, teba sa tu trošku rozseknem, hej. Haha, nezabil si ma. Si na kanúka. Poď sem. Tak, dobre. Poď sem. No, ja som ho minul. Som bol. Máme. Tak počkám. Jo, dobre, super ma. Dobre, zabil ma. Dobre, máme 1182 XPčok. Dobre, ďakujem. Máme teraz, dobre, takže toto by bolo pre toto video všetko. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a zatím čus.